kto Šeligu oslobodili. Hej? Alebo ako sa to mohlo stať? A prečo aj iné prípady, ktoré boli takýmto spôsobom riešené, neboli takýmto spôsobom ukončené? Máme, koľko druhov zákonov máme na Slovensku? Však ste bývalý sudca, ste bývalý minister spravodlivosti. Poučte ma, koľko druhov zákonov my máme. No, dobre, že ste otvorili tento prípad, lebo to už je smiešne, čo sa deje v justičnom priestore a v práci orgánov činných v trestnom konaní na prokuratúre a na súdoch. Na absolútne identickú situáciu, skutkovú, právnu a procesnú, včera rozhodnú tak a zajtra tak. Úplne opačne. Dobre, spýtam sa vás takto, lebo samozrejme ja to mnohí ľudia ako obhajovali, že však či prokurátor, alebo to si môže alebo že proste on si vysvetlí zákon takto, alebo situáciu takto, hej. Ale ja sa pýtam, na čo nám je trestný poriadok, na čo nám je trestný zákon, ak tá istá vec sa dá vysvetliť a odôvodniť presne opačným, hlboko antagonistickým spôsobom. Toto mi vysvetlíte. Rozumiete, ako nemôžete, že... Alebo na čo to je? Na čo to je ten trestný zákon teda potom? A trestný poriadok? Tak jeden povie, že bola to... Lichtner vraždil, a druhý povie, Lichtner nevraždil. Rozumiete, ako... Ja si myslím, že ľudia sú z tohto ale hodne frustrovaní a nikto nevie, čo sa deje. Tak tu treba, pán šéfredaktor, povedať dve veci. Trestný zákon, trestný poriadok a ústava je v poriadku. Medzinárodné dohovory sú v poriadku. Podstata problému spočíva v kadrovom korpuse, či už na vyšetrovačke, prokuratúre a na súdoch a na kontrolných mechanizmoch a na zjednocovacom procese vo výklade trestného poriadku a trestného zákona. Všetky tieto tri aspekty, keď ste začali ako práve analýzu tohto problému, tu sú neprítomné, jednoducho absentujú. A tí, ktorí sú za toto zodpovední, napríklad za zjednocovací proces rozhodovací na úrovni orgánov činných v trestnom konaní, je nesporne zodpovedný generálny prokurátor. A pokiaľ ide o rozhodovacú činnosť súdov, tak tam jednoznačne je v hierarchii ako posledná autorita na konečný výklad Najvyšší súd, a to v spojitosti so súdnou radou a ministrom spravodlivosti, keď tento zjednocujúci výklad a konečný názor neakceptuje či už podriadený sudca krajský, okresný alebo špeciálny, musí okamžite vyvolať realizáciu disciplinárneho alebo trestnoprávneho konania za porušovanie sudcovských povinností, pokiaľ ide o sudcov, a u prokurátorov za porušovanie prokurátorských povinností. Čiže systém je v poriadku, len persony podliehajú absolútne politickému tlaku a rozkazom zhora. A preto potom vykladajú tú istú skutkovú právnu a procesnú situáciu rozdielne. Keď je potreba zachrániť, v tomto prípade napríklad, čo sa včera stalo, Serešovca a Banderovca Šeligu, tak generálny prokurátor, pretože to, čo sa stalo včera, že okresná prokurátorka v Galante mu zrušila obvinenie, toho sa nestalo bez konzultácie s generálnym prokurátorom Žilinkom. Mne toto nemôže nikto tvrdiť, aj keď formálne sa Žilinka od toho bude dištancovať, že on o ničom nevedel. No ale tým pádom dostáva do totálnej právnej neistoty každého občana. Vytvára totálnu právnu destabilitu
neistotu a chaos. A to je to, čo celý čas rozprávame. Že ľudia potom takýmto personám, ktorí rozhodujú s pečiatkou štátu, nemôžu veriť, lebo vidia konkrétne prípady. Aby sme išli in medias res. Tak Šeliga. Známy to počkajte, predtým, než to vymenujete, lebo potrebujem k tomu niečo dodať, ale hlavne keď sa zase budete zaoberať na súdnej rade mojou maličkosťou. Mne nejde o to, aby Šeliga bol odstíhaný, odsúdený, alebo ja ani neviem poriadne, že čo robil a absolútne nemám. Rovnaký meter. Hej, ale nemám absolútne proste na to nejaký názor. Šeliga mi je ukradnutý. Čo mi nie je ukradnuté, že systém, ktorý povedzme aj súdna rada podporuje, nenormálnym spôsobom, umožňuje, aby sa podobné alebo dokonca skoro rovnaké veci rozhodovali dvojakým spôsobom, hlboko antagonistickým. Oni ich provokujú, oni ich vyvolávajú. No, tak dobre, to vravíte vy, hej. Mne vadí teda ten právny systém, nie Šeliga. Šeliga mi je ukradnutý, hej. Mňa zaujíma, že keď vás platím, nejaký parlament odsúhlasil a odhlasoval nejaké zákony, ktoré sú platné, hej. Prečo, z akého dôvodu sa dá rovnaká vec posúdiť úplne iným spôsobom. To znamená, že jedno je čierne a druhé je biele, popri tom je to stále to isté. Hej. Mňa toto zaujíma. Takže ak budete na súdnej rade ma zase riešiť, tak áno, mám problém s prokurátormi a mám problém so sudcami, nie so Šeligom. Len aby bolo jasné, hej, že toto je proti vám, nie proti Šeligovi. Pán šéfredaktor, podstata je v tom, že v pozíciách predsedu súdnej rady, ministra spravodlivosti, generálneho prokurátora, policajného prezidenta sú doslova politické marionetky. Hej? Veď preto, aby ľudia pochopili, lebo úplne flagrantne treba to vysvetliť. Šeligovi zrušili obvinenie, lebo nebol predtým vypočutý, ako sa vneslo obvinenie. No a na čele generálnej prokuratúry je Žilinka, ktorý bol na čele generálnej prokuratúry aj v čase, keď ma začali stíhať, respektíve pokračovali v trestnom stíhaní. Na mňa podal trestné oznámenie práve banderovec Šeliga. Nikto ma pred vznesením obvinenia nevypočul. Dokonca pred vznesením obvinenia vykonali nezákonnú domovku na základe ešte nevzneseného obvinenia. Samozrejme, že som podal sťažnosť, nezrušili to obvinenie. Dokonca doteraz ma stíhajú za hanobenie ukrajinského národa, voči čomu nebolo vôbec vznesené obvinenie a Žilinka cestou svojho nociara podal obžalobu. Navyše, ja som Žilinkovi cez 363 podal podanie a Žilinka videl, že nebolo začaté trestné stíhanie voči mne za hanobenie národa. Žilinka videl, že pred vnesením obvinenia som nebol vypočutý. Tento dôvod nevypočutia pred vnesením obvinenia včera Žilinka urobil dôvodom na zrušenie obvinenia Šeligu. Čiže toto je na výsmech pre ľudí. Ja som rád, že ste otvorili túto tému, lebo tu vidíte, že nie trestný poriadok, nie trestný zákon, nie ústava, nie dohovory a garancie základných ľudských práv, ale či ste osoba Sorošovec, chránený Sorošovskou ideológiou, pretože v kadrových štruktúrách aj generálnej prokuratúry je Serešovec, tak vtedy poskytne ochranu. A v druhom prípade úplne identickom, lebo nemáte status Serešovca, rozhodne úplne opačne. A toto je totálna deštrukcia. Ale toto je len dôsledok, že tí, ktorí majú byť nezávislí na politickej moci, a majú uplatňovať rovnakým spôsobom na rovnaké situácie, na všetkých občanov rovnaký meter,
úplne vulgárne, bez hanby, bez nástupu konkrétnej zodpovednosti. Veď si zoberte pána Fica, Gašpara, veď tam máte Kaliňáka každý deň a všetci rojčia, čo my môžeme? My nič nemôžeme, lebo to generálny prokurátor. No veď ale dobre, existuje zákon o generálnej prokuratúre, ktorý hovorí, že návrh na disciplinárne stíhanie generálneho prokurátora môžu podať 3/5 poslancov. Áno? Oni kričia, že oni nemajú v parlamente dostatok hlasov. Ale čo im bráni, a o tom som napísal konkrétny recept pre Fica, veď zmente za 24 hodín v skrátenom legislatívnom konaní zákon o prokuratúre, kde návrh na impotentného generálneho prokurátora na disciplinárne stíhanie bude dávať nadpolovičná väčšina dokonca prítomných poslancov. No a sa sprítomní návrh a ho môžu odvolať. Čiže už aj oni zodpovedajú za tú deštrukciu štátu, dokonca omisívnym konaním aj tí politici, ktorí sú zodpovední za justíciu, za súdnu radu, zodpovedajú a dokonca si dovolím tvrdiť, že v týchto veciach, ktoré sa teraz pritomňujú, sa u nich dokumentuje aj registruje trestná činnosť zneužívania pravomoci verejného činiteľa omisívnym spôsobom, lebo ty môžeš spáchať trestnú činnosť aj nekonaním, úmyselným nekonaním, kedy konať máš. No, takže toto včera je úplne vypuklý prípad pre všetkých ľudí, aby videli, nie, oni všetci hovoria o nezávislej justície vtedy, keď sú v opozícii, keď sú pri moci, cestou marionetiek, ktorí sa prispôsobujú, oni rozhodujú vo svoj prospech. No a keďže kadrový korpus od toho roku 2012 sudcovský, prokurátorský, vyšetrovateľský sa dostal absolútne pod serešovskú LGBTI ideológiu ultraliberálnu, no tak takýmto spôsobom rozhodujú. Ja dokumentujem stále konkrétne prípady. Veď som bol na vyšetrovačke u Kochlica, keď mi urobili domovú prehľadku. A on tam mal vyznamenanie, pán redaktor. On mal vyznamenanie zarámované, že absolvoval školenie Soroša, ja už neviem kde, presne toto mal tam napísané. To znamená, Soros vychováva budúcich súdcov, prokurátorov a vyšetrovateľov. V normálnom právnom štáte pre Boha živého školiť súdcov môže len štát, štátna inštitúcia, justičná akadémia, prípadne inštitúcia medzinárodnej organizácie, ktorej sme aktívnym členom, napríklad EÚ, dajme tomu Rady Európy, alebo OSN, ale nie Serešová nadácia. Čiže no a nenasledujú realizácia návrhovej disciplinárnej dispozície SUSKA, predsedu súdnej rady, predsedu Najvyššieho súdu, predsedu príslušného súdu a sudcovskej rady. Veď si zoberte, keď ste už spomínali súdnu radu. Súdna rada na čele s Kosovou doteraz nezmapovala prípad totálnej šikany a nezákonného postupu trestnou činnosťou Filadelfiovej voči sudcovi. Doteraz. No nie. Čiže ide o to, kto je v riadiacich štruktúrach a na postoch tých ľudí, ktorí majú návrhovú dispozíciu. A keď generálny prokurátor pácha trestnú činnosť, treba začať aj trestné stíhanie. Veď toto je vypuklý prípad. A zajtra budú ďalšie. A hrozivé je, ešte raz opakujem to, že pohár trpezlivosti pretečie. No pretečie. Ja som bol minule na jednom pojednávaní, chvála Bohu, sudca oslobodil. Prokurátor urobil z poškodeného páchateľa a z páchateľa poškodeného. A nevznikla tým pádom škoda a on hovorí, že tu je subjektívny pocit poškodeného, že mohla vzniknúť škoda, ale to bol páchateľ.
No a ja už po pojednávaní sudca bol oslobodený, tomu prokurátorovi hovorím, Haniker prokurátor. Ja mu hovorím, pán prokurátor, tak vy by ste žalovali aj trestný čin vraždy, hej, s tým, že na pojednávaní vyjde najavo, že zavraždený príde a povie, jak tu môže byť pojednávaný trestný čin vraždy, veď ja som mal byť zavraždený, ja nie som zavraždený, ja som tu. No a prokurátor povie, no tak ja som žaloval, lebo na základe subjektívneho pocitu domnelého, poškodeného, vy ste vrah. To je strašné, čo sa deje. To je skutočne strašné. Hej? A čo vám na to povedal? Čo vám na to povedal ten prokurátor? Nič nemohol povedať. Veď utekal ako tchor. Hej? A toto rozhoduje v mene štátu, s pečiatkou štátu. A potom Žilinka, to ste už viackrát rozprávali, rojči, kričí, sprítomňujú sa útoky, aj personálne, aj vulgárne, teda verbálne, hej, na prokurátorov. Čo máme robiť? No veď dodržiavaj zákon. Hej, ty si... No veď ja tvrdím, že Žilinka je lotor. Ja už neviem to ináč povedať. Ja to fakt neviem ináč povedať. Nechcem byť vulgárno-agresívny. Ale aj toto slovo, ktoré som zvolil teraz, je mimoriadne mierne na tú katastrofálnu situáciu, ktorá tu sa spriťomňuje s desivými budúcimi negatívnymi následkami. Tak ako človek príde k tomu, keď, viete si predstaviť, z nevinného ten Haniker urobí vinného. Ja stále tvrdím, pre spoločnosť je oveľa menšia škoda, keď z 10 vinných sudca oslobodí 9, lebo nemá istotu, ako keď z 10 jedného nevinného odsúdi. To je katastrofálna škoda pre spoločnosť, pre rodinu, pre právne vedomie, hej, pre všetky vrstvy obyvateľstva, pretože potom títo v talároch nadobúdajú sebavedomie, nič sa im nemôže stať. A tu je to, čo hovorím. Kontrolné mechanizmy nenastupujú. No, nenastupujú, keď Žilinka dá pokyn okresnému prokurátorovi, samozrejme nie písomne, ale nikto to nepočuje, ale všetci vieme, no tak on potom ho nemôže stíhať za to, že včera zrušil obvinenie bez vypočutia a predtým nariadil zniesť obvinenie bez vypočutia. Čiže nemôže zrušiť.